Nájomníci, ktorí žijú v reštituovaných domoch, dnes protestovali pred úradom vlády. V tom čase totiž rozhodovala, či stále budú platiť regulované nájomné. Ak by majitelia domov neboli takto obmedzení, z mnohých nájomníkov by boli bezdomovci. To, čo sa deje, je nespravodlivé a po 15 rokoch to treba dať konečne do poriadku. S takýmto odhodlaním už po druhýkrát prišli nájomníci bytov pred úrad vlády. Však ľudia z toho umierajú, takto sa ozaj nedá žiť. Aj my máme svoju prácu, 50 rokov sa im staráme o byty. Návrh zákona by totiž umožnil vlastníkom bytov zvýšiť nájomné, poprípade s nimi kedykoľvek vypovedať zmluvu. Zvažujeme aj o hladovke. Hromadnej hladovke pred úradom vlády. Vláda jednomyselne vyslovila nesúhlas s návrhom, aby došlo k deregulácii nájomného. Ako sa tento problém bude riešiť, nie je jasné. Premiér a ministerka práce majú totiž na odškodnenie nájomníkov rozdielny názor. Kým ministerka chce odškodňovať všetkých, premiér len sociálne slabších. Tí, čo majú veľa, tí chránení nemôžu byť, ak majú iné riešenie na bývanie. Zmapovať presne tú situáciu nie je úplne jednoduché. Nie je totiž jasné, koľko peňazí bude odškodnenie stať a koľko peňazí nás budú stáť súdne spory s vlastníkmi nehnuteľností. Lebo kým nájomníci bytov sa po dnešnom rokovaní vlády tešili, vlastníci ani nie. Chceme zastrešiť vlastne a zjednotiť postup týchto vlastníkov, aby sme sa neobracali jednotne na Európsky súd pre ľudské práva. Postup riešenia tejto problematiky majú teraz spoločne vypracovať 4 ministerstvá a predložiť ho na budúcom zasadnutí vlády. Lucia Maková a Petra Dyšková, televízia JOJ.